Dobre, tak vás vítam v obývačke po Egypte. Sme po Egypte. Toto nebude natočená ako súvislá obývačka nejakú tému, ktorú potrebujem vyskladniť, tak jak niekedy robím. Toto skôr si ideme dať také ťukance, lebo čo všetko sme tam žili, to budeme ešte rozprávať. Aj keby som celý rok točila obývačky, tak ešte mám čo rozprávať. Ale predsa len sme hneď po Egypte, tak aby sme niečo si povedali. Takže výprava bola báječná. Možno trošku nastínim náš itinerár, kadiaľ sme išli. Egypt, samozrejme, teraz všetky oči sú na Egypte. Ale no, pozri, išli sme taliansku cestu, hej, a prišli sme do Assisi a vítali nás trúdky stredoveké, vyzdobené Assisi, hej. Akurát mali oslavu. Došli sme do Francúzska a Siska sa pýta, a čo v tom Orlánce oslavujú, že však není teraz okrúhle výročie Johanky, sa smieme, že prichádzame. Orlánc oslavoval, že prichádzame, ne? Nachystaná oslava s vlajkami, s kvetmi. No a Egypt, ja fakt nesledujem, kedy mali otvárať nejaké múzeum, alebo čo, také prkotiny nesledujem, hej. Ja robím na sebe tú oveľa väčšiu politiku. Nemôžem niekde dať čaša, aby som, hej, mohla robiť nejaké veci na zemi. Takže z čistá jasná mi prišlo, no z čistá jasná, ja som Egypt odbíjala, mne sa tam nechcelo ísť, lebo to môžem čistiť na diaľku a nechcelo sa mi tam ísť, kým vo vašej mysli bolo, že tam a tam by som si musela vyzdvihnúť to poznanie a tam som sa to naučila. Nie. Lebo už som vám musela predviesť, že vládnem vyššími silami a schopnosťami. A prečo? Na vaše dobro. Lebo keby ste mali dojem, že len tam, tak by ste videli to poničenie. Tak zase by vaša mysl len uviazla, že čo sa dá urobiť. Alebo mám teraz financie postaviť pyramídu, alebo čo. Nepotrebujem financie na postavenie pyramídy. Som také dosť, že postavila uprostred púšte, že hej. A dokonca mi to bolo lepšie inde, ale to sa k tomu dostane. No a takisto, ak som sa smiala, že natočili mi film Pána prsteňov, a ja som ho nainformovala, ne? No oni mi ho, no tak teraz sme niečo urobili v Egypte, rozsvietili ho a oni to pekne hlasia do celého sveta. Ani nevedia, áno, v jednej vrstve sa deje to, ale v inej toto. Môže si to predstaviť asi tak, ako keď za dobrých čias, správnych čias sa nachystala dožinková slávnosť. Ten druid vedel, že požehnal úrodu ešte na jar a ja som toto urobila ešte oveľa skôr, ako som do Egypta išla. A potom tam zoberiem so sebou ľudí, aby ste to mohli vidieť. Lebo potrebujem vás učiť a takisto na svedkoch. Ja už veríte, nie že máte názor, máte dogmy. Neviem, prečo dogme dávate lálku, že je názor. Názor obnáša niečo iné. Je postavený ozaj na nejakých pilieroch. Hej. Takže, a mali by ste teda dojem, hej, že nevedeli by ste si to zložiť. Ale predstav si, jak za starých čias dožinková slávnosť. Ten druid vedel, že požehnal úrodu. Že proste prepojil sily zeme, hej, neba, ktoré mal k dispozícii. Ale to treba nemusel vedieť, úplne uchopovať niekto v dedine. Ale on videl výsledok, že tá úroda taká bola. Čiže to mohol uchopiť. Adekvátne zobrazíš to uchopenie do každej vrstvy. Akurát, že vy ste sa už odrezali a máte dojem sa stále. No nie, adekvátne je to zobrazené, niekto to robil. Hej. Takže ten hospodár sa potešil. Pozri, na jar mu druid požehnal úrodu a hospodár sa na jeseň potešil, videl výsledky toho. Aj svojej práce samozrejme, ale aj tej druidovej. A tí mladí, keď sa nachystala dožinková, a to on sa tešil z tej vrstvy, prišiel a rozprával s druidom, že jak fajn, rozprávala sa táto vrstva medzi sebou, ako fajn, hej, treba z tých 50-tníkov dobrú úrodu sme, hej, správne sme všetko, hej, teraz si zájem odpočinia a tak ďalej, mali svoju radosť, svoju tému, mali aj svoje zadozučinenie, preto povádzam tú hierarchiu. Dožinková slávnosť je zároveň v hierarchii. Teraz ju doceníte po Egypte stále viac, lebo som tu správne. Nie tu padli, ja som čistila aj padlý Egypt, aj povádzala iná a ešte to zastrešila vyššími vrstvami. Teraz si predstav tú dožinkovú slávnosť, že ty zadržuješ zadozučinenie aj za svoju prácu, aj vieš, že si bol zastrešený, aj vidíš radosť tých, ktorí sú ako ešte menej a že budú, hej, všetky vrstvy. Mladí sa tiež potešili z úrody. Možno na ne ani toľko nepracovali ešte, alebo nemajú ešte tú hlavnú radosť, že úroda, bo nemajú hlavnú radosť, aké pekné dievča je, alebo chalan. A pre nich je tá tancovačka nachystaná. Aby mali radosť tej úrody,
A pri deti sú napečené koláče. Samozrejme, aj v Egypte som mala aj také, hej, že ja nachystám Egypt a koláčik je, hej, ale to patrí k tej detskej mysli, to, hej, ako, hej, to ošetrujem to, aby ste sa už tej hierarchii ani až tak nebáli, že budete vedieť len to povedať, alebo toto pre vás bolo najfantastickejšie. Samozrejme, pre tie deti sú najfantastickejšie tie koláče v tej dožinkovej slávnosti, ale v dobrej spoločnosti oni dostávajú celé to. Hej? Oni vidia radosť tých mladých, vidia radosť tej vrstvy, ktorá na tom pracovala a vidia tam aj tých druidov. Čiže oni v tom, že vedia uchopiť len koláčik, dostávajú celé. V minusovej realite to tak nebolo. Hej? Ty si mal dolen, že koláče treba si ho uchmatnúť a nič. Hej? To je... Takže potom mi to nevadí. Ale nemáš ty komentovať, že to bolo všetko. Lebo keby len taký okomentoval Egypt, no tak vám vykradne tie trilióny, ako v tej hre Lila, a okomentujeme to príliš málo. Ale aj ja teraz poviem len pár bodov, lebo to nejde povedať celé. Ale si zoberte, že my sme tam akoby boli uprostred tej dožinkovej slávnosti. Čo všetko som už na zemi robila, ale aj vy ste už so mnou vkráčali. Áno, ešte som veľmi išla počistiť aj nejaké vrstvy, ale toto som skoro nekomentovala, keď sme tam išli. A hlavne ženskú linku som si nesla v tom krásne. Prečo ženskú? Akoby hej, hneď. Ja niekedy dám viac mužom niečo prekročiť, potom ženám. A teraz som potrebovala zase to mužské pole oslobodiť aj ženské ešte od nejakých koľov, ale tie ženy som si mohla, pretože aj ja mám ženské telo. A jak som mala aj tá Magdalská a tak ďalej, keď sledujete moje videá. A to mužské pole už mohlo byť oslobodené od toho nesprávnej požiadavky, ale aj nesprávneho dokazovania, aj nesprávneho hrdinstva a vstúpiť do skutočného. A to sa krásne darilo, hej. Takže oni teraz mali do polky cesty, to bolo náročné, samozrejme, schválne som mala takú výpravu, jak som mala, mužov a ženy, takých mužov, mala som tam 2 50-tníkov schválne, lebo som budovala túto zložku mužov. Aby mladšia generácia konečne mohla mať ako oporu. Dávala som mužský chod no správnom, že ty máš za sebou tých, ktorí majú skúsenosti, a keď sú v čistom poli, tak perfektne. Mala som tam mladších, treba Skája a Mareka, hej, a ešte aj treba moje Viktor Mladunky. A oni cítili, títo starší zrazu, jak sa vylúpli od stredy, hej, do stredy, ale majú dôkaz v sebe teraz, že ja som ich nikdy nemala, ja som vás zobrala do svojej úcty, ja som ich povýšila a vlastne som predviedla, aké energie im to vykradajú. Že tie energie z vás robili takých vlastne iracionálnych, to bolo ohromne iracionálne, tak to vlastne akoby, hej, že nič nefunguje, ale musí to byť, no keď to už neprináša výsledky 1000 rokov, tak už akoby, hej, nemusíme to komentovať, že, ale budeme mať dosť času to vysvetľať. Takže mužské pole krásne a hej, od štvrtka sme si kráčali už v tom, že oni cítili, tí mladší cítili, že môžu mať podporu a že aké fajn je sa ísť opýtať niekoho. Konečne opúšťame definitívne domýšľavú myseľ. Ona môže byť, ale už bude ako detská komentovaná a bude v tej kategórii. Proste budú tu vrstvy. Hej? Keď pôjdeš cez domýšľavosť, tak si proste dieťa, ktoré nič nepochopilo. A budeš vychovávaný. Naspäť povádzam výchovu. To tak, jak sa niektorí milia, že v ktorom poli, tak potom môžem robiť čokoľvek, to všetko bude dobre. Ja to premením na dobre. Ale tebe kľudne zobrazím, že konáš zle. Veď to je výchova. Potom by to bolo zase, že si odovzdal vôľu a čo si skrutka bez vôle, hej? To jak Ivan sa chcel spoľahnúť. Nie, ty si chcel ďalšiu výhovorku. Alebo Kaja, jak som musela ešte pred 2 rokmi kopnúť, že keď hovoril, no ty hovoríš, že miluje, rob čo chceš. A to ako si môžem robiť čokoľvek a čo keď budem niekoho proste zabijem a že nepočul si prvú časť vety? Hej? Aj pod druidom môžeš konať ľubovoľne, lebo on ťa bude vychovávať, bude korigovať neustále tvoje správanie, učím ťa rozlišovať. Takže áno, môžeš konať a ja ti to vždycky povediem. Takže aj Egyptom sme takto išli krásne a zobrazovalo sa aj jedno, aj druhé. Ale toto ti zobrazujem len preto, tadiaľ nie, tak to nie, lebo ti to vykradne a tadiaľ poď, lebo tu mám pre teba, hej, celý obrovský svet. No a to bolo neodolateľné, nie? Takže kto by už teraz chcel tej energii, ktorá ti hovorí, poď len za mnou, upíš tú dušu, ne, dá sa povedať. A pozri, hovorí, že ti vie dať všetko.
Tak keď má všetko, prečo potrebuje tvoju dušu? Dala sa tá úloha trošku prehliadnúť, ne? Asi to je niekto, čo nemá všetko. A do toho sa tvári, že hej, dám ti všetko, čo budeš chcieť. V podstate sa hralo na vašu chtivosť určitým spôsobom. Hej? Takže tieto kódy, dá sa povedať, a oddelenosti. Len sa oddel a budeš mať všetko. To je čo za logika? Uchmatni si kus, aby si mal celok. To bolo komplet iracionálne. Teraz to jasne vidíte. No dobre, ale takže tie spodné kódy som dávala preč a oveľa hlbšie vrstvy. Takže naša výprava akoby... No, kde začala oficiálne dosť ťažko povedať, ale na Ublane som im povedala, že chcem ísť do Egypta. To ešte bola Náty a je tak ani neviem, myslím na tom balkoniku, ja hovorím, a urobím ten Egypt. Lebo už ste dostatočne vedeli, že mám nad tým akoby, hej, možnosti. Nepriviazala by som našu mysle a už vôbec nie k tomu vrchnému Egyptu, už vôbec nie k tomu turistickému. Preto sa mi tam nechcelo ísť, lebo upratať medzi tými odpadkami a dostať sa k tej, hej, skutočnej vrstve. Ale takže, áno, ty som ma pýtala, že by to kedy na druhý rok, tak ja tam skočím ešte tento rok, hej. To som mala dojem, že po Francúzsku mám tento rok, už hovorím, aj keby som nič neurobila, tak sme skočili. Na to hovorím Anička z Ali, hej, sa hneď pustili, začali cestu vymýšľať, dnes sme skladali, že čo a jak. Na to Kajo tiež, aj toto by som aj toto hovorím, tak potom poďme na mesiac tam, ale hej, anekdoto. Ale podarilo sa nám. Takže pristali sme v Káhire, boli sme 16 teda, a mala som 5 mužov a 11 žien. Nie preto, že to bolo nevyvážené, vo Francúzsku som mala viac menej rovnako mužov a ženy. Tu, dá sa povedať, to bolo vyvážené práve tým, že som mala akoby viac žien a menej mužov, lebo mužov som chcela mať akoby koncentrovanejšie, aby ich bolo vidieť, čiže tých 5, keby som tam mala treba zaj, tak už by sa mi to rozložilo. A zase, aby dá sa povedať aj moja sila ženská na nich nebola tak koncentrovaná, tak aby to mali trošku rozložené. Lebo som chcela urobiť, že môžu už si dovoliť ten prerod tej mysle, že ja už ozaj, ja nejdem cez výčitku, od Francúzska to mám urobené, že tí králi. A tak, jak som vo Francúzsku oslobovala nejakú vrstvu kráľov a histórie, tak toto som viedla ešte do oveľa hĺbšej vrstvy histórie. A dá sa povedať tých kráľov, aj kráľovny, ako by vovádzala tak, jak to malo byť. To ste na tých hieroglyfoch krásne videli zobrazené. Že to nikdy nebolo oddelená spoločnosť, že to vždycky bolo, že ťa niekto zastrešuje, že ťa zasvecuje, že máš plynutie prúdu, nie že rodičia odrezať sa, idem ďalej. To je minusová realita. A toto som avizovala, že budem rozprávať, že vám poviem aj tínedžerské roky, jak? A do toho prepájam tú rozprávku po polúška. No tak ja budem teraz takéto salta robiť, hej? Ale určitým spôsobom sme salto do Egypta urobili ešte na jar, ešte dávno pred Francúzskom, keď sme k Aničke išli pozrieť ten vinohrad. A tam som si uprostred lesika, kde si na Slovensku v nejakom lese, kde bolo, tam bolo, ne? A som bubnovala a tam som robila také piliere, čo na ty videla, hej, zo zeme zlatá, zo slnka som prepájala, aby som vytvorila nejakú medziplošinu, kde už to bolo možné stretnúť, na zemi ešte nie. A keď sa toto podarilo, tak potom ešte som tam dostala nejaké atribúty, ale to už teraz nebudem dať. A do toho zrazu, že čo mám ďalej? A salto. A Ľubka hovorí, to čo bolo, vieš, to vyslovene sme skočili. Niekde medzi pomaranče som zacítila. No, to sme skočili do Egypta, ale či tam mám ísť fyzicky, to som chvíľu odbíjala, aby vaša mysel sa nespoliala, že tam nutne musím, hej, si vyzdvihnúť, ja tam idem dať. No a to videli, koľko som tam dala. Ne? Takže teraz rozhlasujú určitým spôsobom, tak jak to Dožinková slávnosť. Ten druid niečo urobil a televízia nám prenáša Dožinkovú slávnosť. He? Do všetkých končín sveta. Všetkých pritiahli teraz pozerať na Egypt. He? A samozrejme, tak jak môžem nabíjať kamene a tak ďalej, to už ste videli, jak viem územia, tak som si aj nejakú tú pyramídu. He? Ale aj tie artefakty, všade, kde sú po svete, môžu vyžarovať teraz túto energiu, túto informáciu. Lebo je to v pravde. Do toho mám tú pravdivú mandál. Čiže, no, takže sme sa zišli na letisku, sme leteli do Egypta. No a Kajo sedel vedľa mňa v lietadle a zrazu, hej, to kde som? No tak poviem, však letím nad zemou, ne?
ešte k tým, že som odpojená od Zeme, tak som sa mohla ináč ešte na Slnko. Dá sa povedať, do tej vrstvy, ktorú som si u Aničky tam chystala, tu som ešte nemohla do vašej fyzickej úplne Zeme, lebo to musíš nachystať kroky, aby to zvládlo, tak jak vaše telo. Ne? Takže som si celé lietadlo krásne zabalila do svetla. Ja viem, že pre niekoho sú také, ale ja to mám na svetkoch a už je normálne príjmať, že je tu nejaká frekvencia, nejaké vyžarovanie, nejaká energia. Veď vy opakujete, že sa energia, ale niekto s tým vie robiť proste, hej. A ja by som to ani nepredvádzala vám. Keby na mňa trošku neušili taký trošku, akoby vo Francúzsku, tam v tom Domre, keď sa mi celé Domre potešilo, jak pribehlo a tam som dostala, no nepríjmeš zase, že ťa bude vidieť. Tak jak tej Johánke, vieš, nepôjdeš, no tak, dobre, hej, takže odtedy som pred vami dosť viditeľná, hej, že čo robím. Ja to nepotrebujem, kvôli tomu ja mám úcty z hora až preč domýšľavou myslou predvádzať, že vieš viac, to akurát ti to ponižuje tá myseľ, hej. Ale už nie ste v takej domýšľavosti. Takže potom sme pristali, jak s bielou labuťou som pristávala, dokonca sme si urobili také kolečko nad Káhirou, lebo to nešlo ani hneď. Pyramidy sa hneď ohlásili, to vám môžu rozprávať, jak ich hneď pocítili, čo vnímala v lietadle, už na tie, všetci ste niečo vnímali, to už ani nešlo, takže vám budú oni rozprávať, preto mám so sebou ľudí na výpravách, aby som to mala na svedkoch. Ináč by som vám z toho nič nerozprávala. Aj tak je to, čo rozprávam, stejne, hej, koľko z toho tá myseľ uchopuje. Ale aj keď budeš jesť len ten koláčik, aj tak získávaš z tej úrody, ktorú požehnal Druida, čo v tej plusovej realite sa to deje. Hej. Si predstav zase, že to je priestorové, viacvrstvové, jak tá dožinková slávnosť. Ty ani nemusíš vedieť, jak dieťa, že získávaš z každej vrstvy. Lebo druid to vie, čo vovádza. A on to vo svojej mysli uchopuje, lenže ty si v jeho poli, čiže to uchopuješ aj ako dieťa. Ten hospodár vie o druidovi a niečo, časť z neho uchopuje. To je matrioškový systém. Nejde o to, že uchopíš všetko, ale v dobrej matrioške určitým spôsobom áno a nie. Uchopuješ všetko, aj keď, hej, pochopené je to v nejakej miere. Hej? Aj to dieťa. Keď to bolo vytrhnuté, tak nie. Takže sme krásne pristali. Káhira je veľké mesto, samozrejme zásadne tam boli aj tie vrstvy. Na druhý deň sme išli do Sakkary. Nechcela som ísť do veľkých pyramíd, presne kvôli tomu, aby sa myšľala, no jasne, tak hej, odtiaľ to Eva má. Nie. Hej. A takisto som nechcela úplne do tej turistické, aby sme mali kľud. Takže v Sakkare a už tam, samozrejme, ja idem potom krok za krokom, to územie mi začne vydávať. Ale už aj keď sme leteli, napríklad sme leteli, tiež sa ma pýtal, a teraz čo robíš zase? Len že letíme nad Gréckom, nie? Hej, tie územia, každé má nejaké genius loci. Predstav si Zem ako celok. Tak ako tvoje telo. No a treba z Egypt môže byť, čo ja viem, pečeňou a Grécko môže byť pľúcami. Ale keď je niekto v takom vedomí, jak ja, dá sa povedať tak vysoký majster realizovaný, tak okamžite, keď prídem na to územie, tak som tam najvyššie realizovaný majster. Tak môžem celé genius loci zastrešiť a ono mi vydá. Egypt predsa v inej symbolike sa predvádzal ako Francúzsko. No samozrejme, však pečeň sa predvádza ináč ako pľúca. Dajme tomu, hej. Takže takto môžete pochopiť, že prečo tam si mala, aj som ťa videl ináč, že si mala iné atributy. No samozrejme, veď moje pole je premenlivé, ale hej, a tam, kde to nebolo dokončené a ja mám dokončené vyššie vedomie, tak okamžite to akoby dokončujem a stávam sa, hej, tým najvyšším majstrom, lebo hej, mám realizované, dá sa povedať, tak mám realizované pole na zemi, takže hej, no to už teraz je také, hej, pre ľudí, samozrejme, tá domýšľavosť, ktorá tu bola, že síce nič neviem, ale vraj som bol Kleopatra, alebo čo. No keď o tom nič nevieš, tak s najväčšou pravdepodobnosťou si dieťa, ktoré niekto ťaha na to, že čo si... A čo ti je o tom, keď, či si bol, či si nebol, keď z toho nič nevieš, tak ti to je úplne jedno, nie? Takže meno nepotrebujeme žiadne. A ja nemám také mena, to nejde, to už je z inej vrstvy, hej? To je z iných okruhov Zeme. Ja nie som objedzená na 7. čakru, dá sa povedať Egypt, tento už padlý Egypt končí, alebo
po páde dá sa tomu povedať, Atlantidy, bola snaha ešte v Egypte niečo uchopiť. Tak, jak som hovorila, že padlo to veľké, ale ešte dielik z toho ostal. Tak Egypt ešte toto chcel a mal dojem, že to dobuduje. A padol Egypt, tak ešte Grécko, ale zase už menší dielik mu ostal. Ale ešte je použiteľné Grécko vo filozofii, hej, aspoň filozofiu života nejakú, hej, nejakú krásu a tak ďalej, umenie. A toto ešte padlo, no ešte Rím z toho niečo, hej. A potom sú tu vstupy, jak gotika, že zdvihnúť vás, alebo secesia, hej, jak injekta, že či, hej, zdvihnete. Takže Egypt bol, ale už vedel ísť po sedmičku. Vedel, že čosi sa odpojilo a že zrazu sa končí, dajme tomu, 7. centrum. No lenže centrum, ktoré je kotvené na zemi, dá sa povedať, je zneužiteľné, lebo ešte si podmieniteľný, a teda si vydierateľný. Nie? Lebo si len zober, že ťa zatvorím do klietky a máš telo, no tak hneď ťa viem vydierať. Že, hej, keď nebudeš to on. Ale jak môžeš vydierať niekoho z 8. centra, keď to 8. centrum tu nemám kotvené na zemi. To už nie je v mojom fyzickom tele. To nemáš čo urobiť, aby to moje centrum padlo, lebo na ňo nedočiahneš. To sa tak štváli v tom chráme Dendery. A to je presne ako Nabucco opera. Nemyslím, že Nabucco opera zobrazuje túto historickú dobu. Je to fraktál. Verdi to zachytil a dal to do tej historickej doby. Ale keď ten fraktál opery Nabucca rozvinieš, tak určitým spôsobom presne ako ten Nabucco šalba mysle. Hej? No. A takzvané, hej? A potom poprem ťa, tak neexistuješ. Či ma uznáš, alebo popreš. Nie, to tak je božské bytie, no akože veľa sa nezmení pre božské bytie, ale pre teba hodne. Hej? Takže Sakara krásne reagovala a to na ty videla zase, že som skúsila niečo a ešte to drvo, ešte to nešlo, hej? Na párkrát, ale krásne sme ho rozsvietili. A odtedy som išla krok za krokom. Takže Sakaru sme si dali ako takú ochutnávku na začiatok. Dá sa povedať, aj najmenšiu stopu bola zanechala, lebo oveľa fantastickejšie som robila na púšti, to, čo som robila, hej. Vakt nepotrebujem, ja vám hovorím, Tatry postavené, more napustené, hej. Nepotrebovala som pyramídu, jak niekto tak najväčší ľud, že určite hore, alebo čo. No mňa čakala kryštálová hora na púšti, hej, takže a potom sme išli na druhý, takže Sakaru a na druhý deň sme teda opúšťali Kahiru a už sme išli linku hore po Egypte, kde ja rada robím cestu. Pretože mali dokonca tak, že možno preletíme hore do Luxoru, potom sme išli autami. Je to náročnejšie, čo sa týka zvládania, samozrejme, lebo museli byť dosť aj v tých autách a odpojení od zeme, pritom sme chodili z vrstvy do vrstvy. No a dá sa povedať, že Sakara to bol taký jediný deň, keď sme išli tak, akoby v takom celkom ešte pokľudnom tempe, lebo na druhý deň, ak sme sa zobudili, sme opúšťali teda Kahiru a išli sme do Oázy. No a vlastne po Sakare sme išli hneď do Oázy, hej, to sme sa presunuli. Na druhý deň sme sa už zobudili v Oáze a tam sme sa išli v Oáze okúpať. Tam bol prámeň v Oáze, vydatný a mali tam urobené také okolo neho. No to som sa musela rozosmieť, keď sme tam došli, pretože po Francúzsku som bola na Sardinii, to ma pozvali dve dievčatá, no Anička a Ľubka na mňa vymysleli taký ťah, že Evi, dovolenka. Čo ja viem, prečo mám byť na Sardinii? Dobre, dovolenka, nepozerám. Ne? Ale tam sme išli a tiež sme sa tak nechali len dobre, tak ideme a nech ten svet javov sa prejavuje. Hej. No a sme tam došli na jedno miesto, Sveta Katarína, nie, Sveta Kristína to volali, hej. Sveta Kristína. A ako kamenné, staré a tak ďalej, tam majú tiež menhíry, kamenné, veľké megality a tak ďalej. Ale toto bolo také menšie a zrazu taká tá kľúčová dierka, čo som vám dávala. A ja som, dobre, nebudem, hej, nemusím vždy zapínať úplne hĺbkové svoje vedomia a všetky vrstvy padajú. Ja si tam zaspievam a nech to miesto proste prevetram svojim duchom. Ja si to potom donačítavam, že si ho založím len jak CDčko. A potom sme išli ešte k moru, hej, od toho, no, však ale to je, hej, to je jak kľúčová dierka, ne, hovorím, to je jasné, že, hej, nejaké prepojenie.
A pri mori sme si ťahli kartičky a tam ma dovolilo, že až ja mám od toho kľúč, mne už začínalo dochádzať, že čo to je, ale ešte som dievčatám nehovorila, potom som im trošku ťukla pred hovárom, jak sme išli, tak som im len dvom počúpkala, že to bola tá materská energia, toto, hej, ale som to nechala tak, aby, hej, že jak to mám uvádzať, ale odtedy to uvádzam. To bola pre mňa správa, že môže, hej, to vie, že dávno, definitívne končíme s materskou energiou. No a na to, jak sme došli do Lázy, tak presne taká istá kľúčová dierka, ale už plná vody a živý prameň. Tam to bolo suché, hej. Takže pre mňa fantastická správa tej ženskej energie, aj tej mater. Tam to bolo o materstve, tá kľúčová dierka. Tam bolo, nie, to nie je kľúčová dierka, hej, to bolo symboly akoby zrodenia a tak ďalej, hej, akoby našej maternice a tak ďalej. Hej. Budem to zase vykladať niekedy, niekde. Teraz chcem ozaj len ťukance základne dať, jak základný itinerár, kde sme išli. Takže to som sa musela rozosmiať, takisto Anička, jasne museli sme vliesť do tej vody tam všetci. My sa krásne okúpali. Áno, uprostred bordelu, uprostred odpadkov. A presne Maroš to komentoval, nie, že bože, hej, akože také odpadky, tu sa budete kúpať, ale tá voda bola čistá. A áno, taká čistá voda, tak jak môj prameň. Ani netušíte, z jakých sfér, ozaj čistý prameň, aj poznania. A kde ho mám Boh viesť? Že to je len moja ohromná láskavosť. Že u toho bordelu v nejakej oáze uprostred púšte. Nie? Veľmi symbolicky. Ja vždycky idem cez symboly. Moja realita je, lebo toto je pre mňa symbolická realita. Zase si to môžeš predstaviť ako v tej dožinkovej slávnosti. Že si predstav kruh a zo stredu tu máš malý krúžok, aby si tam mal všetky, čo ja viem, farby alebo predmety, hej, že tu by si mal, čo ja viem, malú labuť, tu by si mal, čo ja viem, malý kamienok. Ale ja ho obľaľujem matrioškovo. A teraz, keď ja z toho vyťahnem ten prichtýš, alebo jak sa to hovorí, nie? Ten kúžel, jak sa to zväčšuje. A to je moja práca, keď robím ako hore, tak aj dole. Ja tu tá labuť je obrovská trebárs. A tu mi stačí jednu jedinú na zemi. A zase opačne, hej? Takže keď som tam zbadala ten prameň, hej, tak to môžem urobiť zástupne, akoby, hej? Tak preto tie symboly sú tak ohromné, hej? A samozrejme, oni sú živé, toto je nejako napísané. Takže sme sa tam krásne okúpali a odtiaľ sme pokračovali na Čiernu púšť. Symbolicky sme išli, veľmi symbolická cesta, keď si to teraz pozriete, hej? My sa na Čiernu púšť išli, to už sme išli tereňákmi. Tam sme si aj vybehli hore a to bolo, hej, samozrejme aj po nejakej sopečnej činnosti. A tak samozrejme tá púšť v Afrike je veľká preto, že sa tam stala nejaká katastrofa. A nielen sopečná, civilizačná. Hej. To by nebolo tak. Tá krajina tam vykazovala predtým niečo úplne iné. Preto tam, kde zakopeš, tak niečo nájdeš, hej. A takisto tie hory sa rozpadávajú, preto sme sa do nejakých vrstiev dostávali vždycky. Hej. Tá púšť mi ohromne vyhovovala, lebo tam som nemala ten nános terajší ľudský, ale som tam mala možnosť ísť viac dimenzionálne. Takže ja som sa tešila, dá sa povedať, najviac sme sa skoro všetci tešili, že prenocujeme na púšti. Takže sme išli na Čiernu púšť a brali nás prv ako turistov, nie, čiže nás vyložili, že asi nakoniec to predsa bude môj monológ, jak tak vidím, hej, ale budete aj vy rozprávať, lebo potom, keď mi náhodou pipne kamera, tak mi povedzte, to skončím, aby som nerozprávala potom ešte. Takže tá Čierna púšť a taký kaňon nám zastavili, nie, že turisti môžeme prejsť kaňonom, nás počkajú druhé. A my teraz nie, my už oči. Teraz mladí išli vybehnúť a ja si tiež vybehnem hore na vrchne. Čiže Viktor Lia a ja hore, vieš, teraz ten Mína zlatý, samozrejme som celý čas s ním robila, on to vedel, on mi dal krásnu správu na záver. Hej. A nielen na záver, už od polky cesty tiež išiel tak s nami, bol nadšený. Hej. A teraz som sa smiala, že to trošku tak vyzeralo, ten Mína, keď videl, že my sa mu už rozliezame, vie, že mal dojem, že nás takým kanonikom prevedenia a teraz jedni lezú tam, druhý je tam, nie teraz. A teraz vidí, že ja ešte s Viktorom, Viktor ide a ja za nimi, nie? On pochopil, že hej, ja to trošku akoby vediem tam, nie? Takže, ale ja som si chcela byť sprv hore, hej? A to vyzeralo tak trošku jak v tom filme o Sisi, keď išli v tých Alpách a uviedli, že hej, má takzvané len na Somarikovi lebo, aby nohy ja tu chodím bosa, hej? Tak som išla za nimi a som videla, jak ten Mína, bože,
Oni tam lezú. A teraz o chvíľu, tak jak v tom filme Sisi, že potom ešte aj on zbadal, nie ten František z Jozef, tam je poniklec, ten ti donesiem. A on o chvíľu, bože, a teraz tam lezie ešte aj on, hej? Lebo presne boli, že on pozrel, že bože, oni tam lezú. Tam bolo to a potom už po také kamene, tak už sa to trošku... Ale máme lezectvo za sebou, ne? No tak ako nás také niečo neodraní. A o chvíľu už všetci hore, hej. Takže sme si krásne prešli tam a to malo význam nejaký, niečo sme tam videli. Z tej čiernej, to sme absolvovali vážený jeden deň. Kúpať sa v prameni, byť na čiernej pušti, ísť na bielu púšť, byť na kryštálovom kopci a ja rituál za rituálom, hej. A ešte nocovať v pušti a pozerať západ slnka, mať tam beduínsku večeru, hej. Takže sme išli na bielu púšť odtiaľ. Krásnu jazdu nám urobili ešte. Hej. Ja to rada robím tak, presne ako Dožinkovú slávnosť. Všetky vrstvy. Tam sme sa tešili jak deti, ne? Jaká jazda, jak po piesku, vieš, ešte schválne nám vybehli do odu, vieš. Lia si sadla z okna vonku, vieš. No. Áno, ja sa teším cez celú krásu. Zabudnite, že skutočná bytosť, realizovaný majster je pátos, ktorý... Hej. To nie. To má tak byť, ale v správnom. Ale ty, ak dieťa, nemáš komentovať, že to je všetko. V správnej hierarchii ty vidíš, že tí mladí sa vedia ešte nejak viac tešiť, jak ty len z koláča. Že on dokonca si nejde zobrať koláč, pre ňoho je dôležitejšie vytancovať, hej, to dievča, ne? Ty ako trojročné dieťa tomu nemusíš rozumieť, že prečo, no tak aspoň zjeme viacej, ne? Ale pre tú ďalšiu vrstvu už je dôležitejšie niečo aj iné tam. Takže takto sme žili všetko od radosti až od tých koláčikov, až hore, od hora až dole, hej. Všetko sme mali takto. Takže potom na takom kaňone, hej, a tak ďalej. A to už sme išli, to už sme išli v úplne inej vlne, hej, samozrejme už úplne iná sféra boli, hej. Ani nehovorím, že my sme boli v bubline, lebo celá zem ako by bola, hej, v niečom. Ale áno, my sme úplne išli tak, jak môže duch kráčať, hej, v človeku na zemi. Takže potom tá púšť zase vykazovala krásne také útvary, rôzne fakt z bieleho vápenca, hej, sú tam. Takže, no a na to nám ukázali ten kryštálový kopec. A napríklad na čiernej pušti som si nezobrala bubon, mala som bubon, hej, v Egypte som si ak si chcem zobrať bubon, proste, hej, počas letisko musí prejsť. A brala som starý svoj bubon, na ktorý som bubnovala roky, pred 2 rokmi som si kúpila nový a som nie, do Egypta zoberiem ten, to je aj staré, aj nové. A ja viem, čomu som bola dať aj úctu, aj starému. Aj viem, aký pád som bola čistiť, aj viem, koľko zranení to narobilo. Či v tých, ktorí to chceli dotiahnuť dobre, či v tých, ktorí sa pomýlili a podporili ten pád. V oboch nastali zranenia. Ja som čistila obe vrstvy, ja nevyhadzujem jednu. Som išla počistiť všetky zranenia. No. Takže preto som chcela tak. No a tam som si zobrala bubon. No som vyšla na ten kryštálový kopec, som si zabubnovala. Už viete, že cez bubon prenášam energie a rýchlo sa mi dobre robí, ozvučuje aj pre vás, že to viete potom vidieť, vnímať. Lebo cez zvuk to tu uvediem a potom vám vzniká až obraz. Tak, jak ste sa pýtala, či až videli, jakým by som to prvne prevádzala cez, hej, akoby iné, tak by som tu mali by ste menej obrazov. Takže som začali povstávať, hej, lebo ja idem hlboko aj do okruhu zeme. Ja sa predstavím určitým spôsobom tým bubnom, pustím svoju energiu. Toto som. Nech ma dobre podporia, že som zase tu. No tak to videla na tej, ako začali v kostole také akoby obrovitánske bytosti pre vás, hej. A podľa vrstiev, jak som išla, mladšiu dobu som stále uvádzala a dá sa povedať, to boli potom menšie a ľudia boli mali, ktorí mohli prichádzať, hej. To sa ťažko dosť vysvetľuje, ale už to budete vedieť. Budem to vysvetľovať na tom chráme Dendera, lebo tam je to zobrazené. Tak jak som vám na líle vedela niečo zobraziť, lebo som si našla, hej, tú mapku starú, tak Dendera chrám je mapka. Akurát, že, hej, kocečka už mapka, nielen jak líla štvorček, takže ešte viac vám budem vedieť vysvetliť na tom. Mám dobrú pomôcku, na čom vám budem vedieť povedať. Tak jak kartičky používam, že na tom obrázku vám viem povedať, hej, hlbšie veci. Takže tak. Takže som sa potom smiala, lebo Dendera bola dosť poničená, aj to obkolesenie, aj hej, čiže Kájo tam zase zosmutnil, že toto tu bolo a toto dokočilo. No áno,
To sa nezdalo. Jak tú Pandorínu skrinku otvoriť, že ten pád bude toto. To sa ti na začiatku nezdá také, však čo len trochu. Lebo ty si predstav, že žiješ v krásnom Egypte a si však nevadí. A vidíš, čo to narobilo. Teraz ste videli, čo to narobilo. Ne? Takže, ale som sa smiala, že na ty som hovorila, že nemáte také námestie na zemi, kde by som zvolala toto. Tak som bubnovala uprostred púšte. Kryštálový kopec, na čo by som pyramídu, ja som mala kryštálový kopec postavený. Kto bol, vie, že to bol komplet kryštál na kryštáli, hej, tóny. No a ja som tam postavila kryštálové dorčenie, pretože ten kopec ja by som to aj na hociako minul. Ale to sú presne to, že áno, urobím to a toto miesto mi vyhovovalo. Takže ako dole, tak aj hore dorče je, to je zase z indického, v strede je akoby taká obruč a sú 4. Takže som ho postavila zo svojej priezačnej energie dole, z hora, prvá potom. Takže to dorče tam proste funguje. Nemáš ho ako zničiť, pretože nepodlieha kameňu, nepodlieha ničomu. Čiže preto nepotrebujem už ani hmotu pyramidného, lebo byť nestačí. No a to ja sa tak hrám, ani neviem, či to mám zobraziť nejaké mysli alebo nie. Lebo ja by som to postavila stejne, aj keby to nikto z vás nevidel. Ale skúšam sa vždycky hrať, čo ste schopní už prijať. Čo ste schopní už aj uvidieť. A nezautočí mi na to vaša domýšľavá myseľ. Lebo ja musím obísť to, jak bola tá myseľ vlastne nezmyselne zbudovaná. Že buď sa má báť iných, buď tvrdiť, že to nemôže byť, aj keď to vidí. Takže to sa podarilo. No a samozrejme ten stred, to je akoby, tam som dala to kryštálové srdce. A to som si privolala. Boli tam dievčatá hore, Andrejka tam bola, Danka tam bola, kto tam bol ešte? Naty tam, nie, Naty bola nižšia, Ľubka bola, ty si bola, tak som si ich, že pozrite, mám dorže, ja už som ho mala zbudované, ale ja vás rada do toho beriem so sebou. To je tá Dužinková slávnosť. Ten druhý to fakt robí pre všetkých. A adekvátne ti chce viesť radosť, ktorú si schopný uchopiť, ktorý si schopný, aj a sa ti snažím zakomponovať a vždycky ti dávam vidieť aj vyššiu vrstvu a treba ti tam uvediem niekoho. Si fakt zober, že to trojročné dieťa už vidí, že tá mladá žena a ten mladý chalan si idú zatancovať. Veď on už to naberá. Ani nevie, že už mu to je chystané, keď do tých rokov dojde, nie? Že už to dávno dostával, aby vedel potom, keď do toho vstúpi aj ja. Keď som mala nachystaný, aby keď do toho vstúpime, sme tam ozaj mohli byť. Takže potom sme urobili a to mohli cítiť, a ešte som si tam potom aj zaspievala. Už nerobím, od Francúzska nerobím už len cez buchon, už robím aj cez svoj spev. A to je pre vás ešte lepšia správa, lebo to prevádzam priamo akoby, cez hlasivky aj tohto centra, čo je niekedy hodne náročné, pretože ja to mám potom nastavené tak, jak aj v Sakare som spievala, tam som nemohla bubon, tam ho zadržali, že bubon sa nesmie do Sakary, si myslím. Aj keby ste neviem čo, ešte stále môžem spievať, a keby som nemohla spievať, tak aj tak ešte môžem zapískať, nie? Na slnko, ja som v Tatrách zapískala a vyšlo. Takže ten spev proste niečo robí, ale ja mám to nastavené, že ja vidím, kde mi to sekne, kde mi to nepúšťa, kde a tak ďalej, a tedy môžem ísť ďalej. No a čo všetko to obnáša? Teraz som vám povedala len správu, ale čo všetko to obnáša, to tak ako keby som teraz povedala lila. A teraz aj tak o tom ešte nič nevieš, že dorže na púšti a budem to vysvetľovať, ale proste funguje. No a potom sme išli teda, ešte sme si popozerali tam, to bolo krásne, kryštál, to tam zažili už kryštálové pole. Tam sme sa rozprestreli a tam chodili už v kryštálovom poli. To bola úplne iná dimenzia, to sme boli, A ešte som sa trošku zahrala s tým, že ozaj to 19. storočie sa smiem. Nebolo 19. storočie tak kryštálové, ale bol to pokus, aby zase sme išli, že muži môžu objavovať, že ženy, možno, že tá sloboda môže byť. Ten Jules Verne, no on bol vizionár, on nahliadal jednu dobu samozrejme, Takže som sa hrala celú cestu aj s tým Julesom Vernom, s 19. storočím. A presne na tej púšti, ak sme boli v tom priezračnom, to bolo malo iné farby, nie? Vy ste vykazovali iné svetlo, vy ste, ináč boli. A do toho také tie pozy, vieš, keď si tam vybehol so statívom, že ide fotiť a mal ten klobúk.
ale tam stála takú bielú sukňu, mala úplne, hej. Zároveň som sa zahrala s tým šarmom, pretože Egypt mal aj krásny šarm pred tým pádom. Ešte, hej. A to vovádzam šarm žien, ale aj mužov, slobodu žien, aj mužov, všetko toto späť, hej. Úctu definitívne. Hierarchia je zároveň úcta. Lebo si zober, v hierarchii ja mám úctu k tým trojročným deťom, že ich nedám plahočiť na ťahanie briec tej úrody. Alebo opačne, že im nepoviem, že už sú majstri sveta, alebo ja neviem čo. Alebo že nemám úctu potom k tomu hospodárovi a mu poviem to nič, hlavne sú koláče. Veď bez hierarchie nie je úcty. To je opačne, to nie je dominancia. Hierarchia je o úcte. A máte to v tele, máte to v premenách života. Máte to vo vrstve, nie? Že máme deti, máme... Ale to platí, hej? No, takže to bola púšť a potom nás ešte doviezli krásne do oázy a tam sme si západ slnka, nachystali nám krásnu večeru, pozerali sme hviezdy, viečnú dráhu, ohník na púšti sme mali, samozrejme pri ohni niečo robím, už v oáze pri ohni som niečo robila a jak sme sa tam roztancovali všetci, aj muži, aj ženy, aj tí, čo by nepovedali, že budú tancovať. Potom v oáze sme mali druhýkrát oheň, ale mali sme ho aj cez deň. Tá čierna púšť mi reprezentovala akoby nejaký oheň a tá biela mi reprezentovala oheň. A zároveň, ale už nie v zlom. Tak jak som mala, ani na tej púšti mohlo prebehnúť niekedy veľký pád a si povedať, no tak to je poničená púšť, vykazuje potom zlú energiu. Nie. To tam je predvedené, ona bola nádherná, aj čierna, aj biela. Tam je predvedené, že dokonca aj keď urobíš nejakú veľkú katastrofu a niečo poničíš, toto je napísané ako krása, pretože to je základný božský atribút. Preto idem cez cestu krásy, že to je vysoký božský atribút. A to božské to vždycky nakoniec aj tak premení do krásy. Aj keby si čokoľvek urobili. Si zoberte, že urobíme kameňolom a keď skončíme tam prácu, po pár rokoch je krásne. Ale to božské to vždycky dokomponuje do očí, že tá púšť bola zase krásna. Inak to božské tomu nevadí. No to zase premení do nádhery, hej. No a všetci, či muži, či ženy, sme sa tam, hej. Áno, ešte sa spúšťali určité chody večer, hej, treba Maroš vie, že tam mal veľký, hej, premenu. Ale on by ani so mnou nebol na výprave, keby to už sa nepodarilo, nie že jak Úla na Hvare, to toho pozdravujem, hej, ale môže sa tešiť, ja som aj vstupovala, dokonca som hovorila, nebojte sa. Prečo som s ním tak šermovala? Aby mohol zažiť svoje víťazstvo. Ale nie, že by šermoval so mnou, tak jak si myslel na Uglane. To by bola jeho prehra. Tam som musela zjavniť, že to je, nemá to na čom podložené, to, čo akoby hovorí. A keby prešiel na Hvare, že časť z toho uchopil, dá sa povedať, prebehlo nejaké uznanie. Sme sa stretli tam, čo máme tú fotku odzadu, nás niekto odfotil, on tam počúva. Hej? A takisto aj Tomáš, hej? Keby neboli, tak áno, na jednej strane som z výpravu skladala, na jednej strane som si hovorila, to fakt mama, toto som vedela, že do polky bude mať ignoráciu. A od polky až, hej? Ale aj z vašich myslí, hej? Ešte veľa, dá sa povedať, hej? Tej ignorácie, lebo ona nevie čo mu nerozumie, tak najradšej ignoruje, hej? Lebo tá oddelenosť je v ignorácii. Oddelím sa a aj tvoj svet, keď vykazuje toto, tak budem ignorovať. Ale zase to prepojím trošku na tú popolušku, mám ich inde. Ten princ, to je prechodový rituál, on už nemá len unikať, hej? Keď po polúške tam, že už si uniknem, už som dospelý, tak idem unikať, už si môžeme robiť, čo chceme s kamašmi. To je nepochopené, hej? A on je uvádzaný do správnej dospelosti. On je na tom nové líšky, ulovil, ale sokola ešte neulovil. To je presne symbol. Už máš prechodový rituál do dospelosti, ale ešte si neuchopil sokola. A hej, to som vám vysvetľovala. Budem to rozvíjať. Ja si dávam také ťukance, môžete sa potom tešiť, z každého môžeme natočiť video. Hej, to si potom môžete zapísať body, odškrtať. Budeme odškrtávať, na čo natočíme potom video. A je vedený k tomu, že on tam zbadá, hej, tú líšku, jak som mala umierať tento symbol. A jeho to aj nadchne, že to je inak. A
aj to jeho mužské začína zisťovať, že sa vlastne môže ináč rozvíjať, že nie len také tie, že to len únik a budeme ďalej v chalanských rokoch pokračovať, že čo si v ňom už je vlastne sa mení, nie? Ale zároveň ho trošku štve, dokázal by sa aj tie šišky a ona, že ťa to štve, ja som to neprezvádzala sa preto, aby ťa to štvalo, ale to mužské pole dlhé roky toto bolo kodované iným spôsobom. Nerátam, že tak, jak aj ženské, nie? Nerátala som s tým, že uchopíme fakt, no. Takže to sa krásne podarilo tam. A dá sa povedať, ráno, hej, od štvrtka sme boli ešte úplne iní. To sme si išli iným spôsobom. Ne? No a ráno sme si vyšli, všetci sme si pristali na východ slnka. A tá púšť ozaj, hej, vydávala nám krásne. No a z púšte sme išli, na púšti teda sme pokračovali, išli sme do jaskyne. To predstavanie trošku, a ešte sme sa zase okúpali v druhom prameni. A takže sme mali aj ten prvý prameň v tej kľúčovej dierke, ale tam sme boli ešte iní. Tam som vlastne len rodila aj mužov do toho nového muža. Z tej čistej, sme ani nevedeli, nie, čo sa udialo. Potom preto sa tak rázne zobrazilo, dá sa povedať, hej, ten parazit, ktorý im tak vykrádal svet. A to krásne mohol vidieť, hej, aj Maro, že čo mu to vykrádalo v tej pušti? Nikto, akoby z nás, ja som že som z toho nevinná, ani som nešla s ním v aute. Môžem sťažovať, že jak na uglane, že sa s ním hádam. Nanka sa smála, nevinne. Áno, hej, aj vy ste vedeli, hej, že áno, tie spory nezmyselné, hej, to Siska tak na jednej benzíke povedala, Evi, akože hej, a ja neboj, teraz to už zabalím na druhej, Evi, to je iné. Áno, aby ste tak oka to videli. Ne? Alebo na púšti, keď sme už nám chystali na večer, je to stanovanie. A ja som hovorila, tu vidíte krásne auru, lebo sme v úplne iných poliach, tu vás držím aj vaše tela v inej, hej, už vnímaní, všetky zmysly ste mali úplne ináč nastavené. A my uvidíte auru, nehovorím, pozri sa, ne? Ja znovárne. Hej, začala prv, myslím, že na Tibet na mňa stála, nie, že, a Viktor bol tak ďalej, hovorím, pozri, tam uvidíš jeho auru teraz, ne? No áno, a do jakej vzdialenosti to môžem vidieť? No to podľa toho, že jak máš vnímanie, tak môžeš aj veľmi veľké okruh vidieť. Tak jak vajce úplne veľké. No. A na to ešte Aničky to máš, nie? Anička mu to tiež povedala, pozri, že môžeme teraz vidieť auru. Pozrieme, to ja vidím. To je modré, to je zelené, hej? Som sa smiala, že potom sa na druhý deň môže tak so sebou hádať, že to není možné. Ale však si to videl. Už sa nemusia so mnou hádať, už sa môžu hej, už sa môžu takto pohádať vo vnútri. A hej, takisto, ale to sú ich víťazstvá v skutočnosti, tak jak Marošové, veľké. Ja som sa na neho určite spôsobom veľmi tešila, aj keď tá ľudská zložka si hovorila, ale aj jeho som tak privítala na letisku, že viem, že bolo ťažké sa so mnou stretnúť. Ale hovorím, fakt si nemyslí, a ja tam na Oguľane som si radšila, že by som zhľadnila z toho balkóna z hora a išla k moru, hej, ako zase zaboli toho. Hej, ľudský a také ani, hej, ale zabojujem za vás. Mne to za to stojí, lebo jak som sa na neho, nie, potom tie ďalšie dni, hej, a schválne zažil on potom, že napríklad na ten jeden chrám mohol vybehnúť len on. Ja dávam také víťazstvo, ale tam, kde to ozaj podporuje teba. Niekde to okradlo aj teba, aj mňa a zvíťazil nejaký parazit. Tak to nie sú víťazstva. Ne? Takže tak. Takže sme išli do jaskyne. No a tá predstava zase nebola, že asi nejaká hora jaskyňa. A to nie, to bola rovina. A zrazu taký otvor, že jaskyňa, taká doštička tam dole. Nie? Čiže oni nám zastali uprostred roviny, že jaskyňa, nie my celý čas pozerali, aspoň ja som, nie sme trošku tak, hej. Krásne, presne tak, jak mala byť. Ani nie v hore, to bola úplne do útrodze. Tam, kde by si ju nečakal, zrazu mali otvor, behli sme si tam. No a to už ja fakt neviem, jak rozprávať, že čo sme tam žili. Jednak čarovná jaskyňa, jeden, kde sme už išli v tejto kryštálovej energii. Čiže hej, to už. No a ja som bola, ja robím v jaskyniach, nie? Na Oguľane, schválne, na Hvare. Čiže tu na chate pod hviezdami a tak ďalej. Čiže tá jaskyňa to, tá zem proste vedela, nie? To vošiel. A tak som sa trošku hrála s tým, nie, že sme si pozerali, ťukali sme si na tie zvonku hrúne, na tieto. Krásne sa to rozžiarilo, krásne ste v tom boli. Všade som vám dávala, aby ste aj vy to žili, nasiakavali. Je pre mňa vždycky na výprave dôležitý tvoj osobný príbeh, aj aj veľký príbeh, ale každého jedného. A do toho rôzne sa splietali linky. Raz ste boli vy v rozhovore, raz ty to. Pretože hej,
to je to, jak som ešte na začiatku, keď aj Mároš hovorím, viem, že bolo náročné prísť, ale hej, a keby nebol urobil ten prechod na Oglania a Hvare, tak ho neberiem do Egypta. A keby nebol urobil ten prechod ešte v chate pod hviezdami, keď prišiel na prvý seminár, keď celý deň chodil, že hej, ja pozorujem, budem si zapisovať. A v noci pri tom tarote, tam sme sa stretli s duchom, hej. To budeš mať doma, čo? Ale ja ťa chválim, Mároš, takže hej, to raz ako, ale áno, nie, že vôbec si nerobím srandu teraz. Toto je pre mňa presne to víťazstvo, na ktoré som sa tešila, ktoré som vám hovorila, že vás vediem tak, aby ste zažili svoje víťazstvo. Pre mňa nejde o to. Bolo by ľahko ísť cez výčitku a bolo by ľahké zobraziť, jak je to tu iracionálne. Ale čo z toho by ste mali? Len by sme ukázali pád a ešte by ste boli smutnejší. Takže po francúzsku už dobre viete, že nejdem cez výčitku, práve opačne. Ustojím a akoby takzvané nevenujem pozornosť. Ja nie, že to nevidím, ja vidím, čo z tvojej mysle na mňa je. Ale prečo by som mala venovať tomu pozornosť, keď budujem tvoju Marušku? To mne je jedno, koľko ešte macocha na mňa bude hovoriť. Hej? Ale aj tej macoche vlastne pomáham, lebo nakoniec tie všetky zložky premieňam. Hej? Pretože zase, keby sme len niečo odrezali, nebolo by to bez pochopenia, tak by to nebolo. Hej? Takže v jaskyni som robila cez nejaké veľké kryštálové okruhy, to už ozaj budem inokedy rozprávať. Nie som odkazaná na zem, povádzala som oveľa väčšie, priestorovejšie okruhy. Pracujem cez slnko a ešte cez väčšie okruhy môžem pracovať ako slnko. Hej. Slnko samozrejme na mňa reagovalo, sprevádzalo, išli sme pod iným slnkom. To už okamžite zareagovalo, už pri lete. Už sme prilietali, dá sa povedať, z iného slnka, hej, do Egypta. Takže jaskyňa bola fantastická a samozrejme každý tam vnímal nejaké víry a nejaké okruhy. Každý. Niekomu sa to zobrazilo tak, niekomu tak, napríklad Kálo mi rozprával, hej, však ani ste mi nestihli ešte rozprávať, samozrejme, hej, že ani neviem, že tam som dala ozaj ako keby nejaký had, ale neviem, či bol točené okolo toho stredového stĺpa, zároveň som ho vnímala okolo celej jaskyne, zároveň som bol v ňom, zároveň to bolo ešte okolo zeme. No veď to je tá viacdimenzionalita, na ktorú som vám zvykla, to je tak. On je aj, to je ten viacdimenzionálny rozmer. Hej. Ty nemôžeš vedieť povedať, lebo ty zameráš svoju pozornosť, tak je tu, ale si aj v ňom a ešte je to aj okolo a je to ešte aj v tebe. Hej. To je tá viacrozmerovosť. Takže každý ste tam niečo také mali? No a my sme to mali ešte tak čarovne, že potom nám ešte hore v jaskyni pri vchode urobili obedík a ten dobrý čajík, ktorý nám vždy urobil tak dobre, veľmi uzemňoval. Ja som ho schválne, tak jak sa mi dobre čierny čaj nabíja, tak to sme vyslovene nemali ako elixír vždycky. Takže sme si dali ten čajík, no a pokračovali sme ďalej, takže to bol hlavne ten jeden deň, keď sme sa okúpali v tom čierna, biela púšť, bubnovanie, kryštálová hora, jazda tereňakmi, spanie na púšti, pri ohni ešte večer som robila, hej. Čiže som za jeden deň, do toho som vám robila zasvedcovacie rituály, čiže ja som išla to zvať v jednom veľkom rituáli, v jednom veľkom zázraku, plus ešte každý deň som urobila niekoľko, hej, akoby cielených podľa miesta, kde sme boli. No a odtiaľ sme išli, sa presúvali do Luxoru, že? Už sme odtiaľ išli do Luxoru. A to som ich zase hovorila, fakt som ich musela dokonca aj viacej krmiť, viacej jedli, jak inokedy, lebo som hovorila, ideme zase do úplne iného informačného pola. Si predstav, že ideme, z Káhiry úplne iné informačné pole Sakara. Sakara a úplne iné informačné pole som bola v Oáze. Oáza úplne jedno informačné pole Čierna púšť, druhé informačné pole Biela púšť, úplne iné informačné pole jaskyňa. A to, čo som tam robila, a to už nie len informačné polia zeme, ale poprepájané proste také vrstvy, že to sa ťažko, hej. Tak ako nakreslím to potom tak, jak tú lilu. Dá sa to teraz, lebo jak to mám v tom matrioškovom, tak vám to viem premietnúť. Hej, jak tá dožinková slávnosť do toho koláča, takže ty to zješ. Čo druid požehnal úrodu, dal do tých semien, hospodár, hej, zobral semena a nakoniec je z toho až ten koláč upečený, takže sa to podarí teraz, hej, vysvetliť. Dobre, ne? A oni vedeli hieroglyfy zrazu čítať, hej, lebo ja ich viem, hej. Takže museli živo vyvstávať, ale to sa ešte k tomu dostaneme.
teraz hej, aj tak ošetrujem tie videá tak, aby zbytočne to nepozeral niekto, čo sa potrebuje len urážať. No, buď sa chceš učiť a poď, alebo hej, učiteľa ozaj nezmenší, keď sa, jak som už nemôžeme, aj pri oáze sme sa, ne v oáze, ale pri ohni na púšti sme sa rozprávali už po večeri, keď sme tam do noci sedeli, tak ste mi trošku aspoň hovorili, hej, čo ste mali v púšti. A som vás aj hovorila, že už teraz rozprávajte, už sme inde, už sme v novej mandále. Už vydávame toto svedectvo, že toto je normálne, aby sa to stalo normálnym o takých veciach rozprávať, jedna vec. A druhá vec, že už definitívne opúšťame to, že slepý môže hovoriť, čo môže vidúci vidieť alebo nevidieť. No to má čo za logiku? Hej? Asi slepý nemôže komentovať, že čo ja môžem vidieť alebo nevidieť, nie? Alebo urobiť, alebo neurobiť. Takisto dieťa nemôže komentovať, čo môže alebo nemôže zvládnuť urobiť treba z mama. Hej? Keď o tom ešte nič nevie. Hej? Duplom bábo v brúšku nemôže komentovať, že čo ja asi zvládnem alebo neviem. Keď ani o tom páru nemá, že v podstate dajme tomu, že je vo väčšej matrioške. Nie? Ste vo väčšej matrioške. No? Hej? Takže sme išli do Luxoru. No a to sme zase vstupovali z tých krásnych priezračných polí, kde sme si už behali jak po novej zemi, zase do ľudských polí, nie? A ešte do historických vekov, ktoré treba počistiť. Ale všetko som dvíhala v tej kráse, hej. Nešli sme, skoro nič ste nevnímali, minimálne, čo bolo treba, ale tá mysl, aby nezachytávala, hej, až tak, tie ste skoro vôbec nezachytili, trošku smútky ste zachytili. Ale toto, jednak som to mala dávno predom počistené, tie hlavné sily, dá sa povedať, len tie črepinky som išla počistiť, čo to narobilo v ľudskom a aké dogmy to nás, dá sa povedať, navytváralo, lebo to nenavytváralo názor, to navytváralo dogmy. Nesprávne názory na ženy, nesprávne názory na mužov, nesprávne názory na spoločnosť, nesprávne názory na výchovu, nesprávne názory na božské bytie. Hej. Nič poriadného. Hej. Ale je tam ešte aj pekná časť, ako hovorím, že tí, čo ešte Egypt mal veľa, jak som mala ten pád, hej, síce padne, ako tu je ten hlavný pád, ako by si bola, tak tam sa najviac stratilo. No si predstav, že ešte som v tej kráse, ale to padne, sa to oddelí a ešte ju mám vo vedomí, čiže sa snažím čas budovať. A padne ďalšia generácia, ďalšia a stále menej krásy a menej úcty to vykazovalo, nie samozrejme. Takže áno, a teraz už to skoro ozaj nestojí za to, nie? A táto mladá generácia žiaľ už mala ten pocit, že to nestojí za to. Takže som tam mohla mať aj úplne mladúčkých a na to som sa tešila, že oni si tam pôjdu. Akoby už tento svet zase vykazuje to, že sú zase v tej škole mystérií. Hej. Takže sme išli do Luxoru a prv sme išli zase sme mali taký náročný deň, že sme išli prv do údolia kráľov a tam sme 3 hrobky absolvovali. A výborne sme ich absolvovali, presne tak, bo akože sa nám zostavili, to je to, že ja keď mám tú cestu urobenú zhora, tak ono sa mi tie dolné časti musia pripnúť tak, jak ich potrebujem určitým spôsobom. Ja nemusím riešiť, že pôjdeme len tú hrobku. Niekedy poviem, že ideme tam, keď je dvoj, ale ja sa určitým spôsobom môžem spoľahnúť, že máte dojem, že náhodou, ale pritom vidíte, že presne sme boli tam, kde sme mali byť. Pretože to celé v nejakej ohromnej energii tela, ktoré ja robím nejakým spôsobom. Hej. Takže sme išli do jednej hrobky, tam ste pekne vnímali. Tá bola ešte, dá sa povedať, celkom ešte zachované povedomie na niečo, že to bolo inak a to tam bolo zobrazené. Potom sme išli do druhej, to už bolo jasné, že to už len kopia. Ne? A že už to trošku vykazuje. Ne? A potom sme išli do tretej, svetovej a tá bola parádna. Tá bola vlastne ešte staršia ako tá prvá. A to bola živá knižnica, to znamená, to nejde hrobka, ako, môže tam mať aj kosti, hej. Ale to nešlo o to, že on chcel mať hrob a hrobku. Si predstav, že budeš odchádzať, treba ako šaman, dajme tomu, hej. Alebo aj taká bytosť, jak ja, že mám to poznanie a nemáš ho komu úplne odovzdať. Ale dostatočne som ti vytvorila a viem, že budeš dorastať. Tak to zapíšeš, vyžiariš to do toho celého zápisu, tých stien a všetkého, ako živú knihu, to bola živá kniha. A ja som ju tak oživila, nie? Jak vám to potom ste chodili uprostred živej knihy. Uprostred tohto vedomia, toho sveta. On tam mal, ja som vám upozorila, že pozrite, tento symbol, hej, znamená to, že do 5 svetov vedel vstupovať, hej, mal tam tých 5 hadov, že má toho skarabéa na to, že keď je v tej meditácii, jak tam ležal, má toho skarabéa na tým, hej, a že má ešte nad sebou, že vedel, že má nad sebou ešte vyššiu bytosť, ktorá ho chráni, hej, tam mal toho vtáka.
To je tak, to tak musíš čítať. Je? Takže tam som vám nejakým spôsobom čítala hieroglyfy. Ukázala som vám inkarnačne, prečo sa tá kartuša mení, čo ktorá znamená a tak ďalej. Je? Nestíham všetko povedať, ale už ani nemusím, lebo som vám to voviedla. Budete to vedieť, akoby, a budem vám to vyskakovať, pretože je ten jazyk tu. No a potom sme išli, takže to sme mali jedno. A tam som Kajovi napríklad, jak sme išli nasadli na tie elektroautička, išli a hovorím, že úplne sa dajte, ako keby sme boli ozaj v dobe žila Verna a že si môžete objavovať. Chcela som tých mužov mať tak slobodných, aby nešli, lebo sa to podarilo v púšti, že odložili tú myseľ a nech oni sami si nevyčítajú. Nech neverú, že hrdinstvo bolo len niekde zomierať alebo bojovať, že toto je väčšie hrdinstvo, keď budú objavovať, keď priznajú tú slobodu, keď priznajú to, že tam tá myseľ není to, čo sú teraz, že toto je oveľa krajšie, že toto sú skutočne oni, že to môžu slobodne povedať, že toto som teraz konečne ja. Hej? Lebo však sa zažívali krásne, tak som im chcela dať čo najväčší priestor, aby sa tak zažili. Hej? Tak som uspela tú pesničku, keby náhodou Duchoň má takú zhodou okolností. Mi ju Peťka poslala, keď ma pozvala na ten film, a že jak tam niekto rozoberá tú Duchoňov hlas a že našiel pesničku, ktorú naspieval akoby live, hej, nie len štúdiu, lebo hovorí, že tam lepšie poznáš, čo ten hlas robí, aká je len tá štúdiová nahrávka. No a on spieval, keby náhodou pán Vernet nešiel okolo nás, hej, takže som to zaspievala Kajovi tam, a to dobre, to ja tak niečo povediem, nejakú linku, nechám ju ďalej rozvíjať. To sú tie špirály v špirálach. Ja stačí, že hej, tú špirálu vovediem a ona mi začne roztvárať ďalšie a ďalšie, vytvárať svet, hej, to je fraktál, hej. A ja som taký fraktál, viem rozvíjať tú špirálu do ďalších nuancií, hej, a tak. Takže sme si prešli tieto, potom sme išli do Karnaku. No a tam som jedno urobila rituál, že som oživila toto ako živú knihu, nie? Ať načítavala. A musím voviesť pole, jak sa čítali hieroglyfy. Ja to vážený nemám všetko v tejto mysli. Ja musím jak CDčka zakladať. Táto myseľ je maličká, hej, to musím založiť CDčko. Tak som čítala tieto hieroglyfy, nespojila som sa s tým Genius Loci, čo tam bol. A vrstvu, ktorá je pre mňa užitočná. Samozrejme som sa mohla aj s 1000 vrstvami turistou, s 1000 vrstvami, že toto je asi toto, alebo toto, hej, ale ja sa spájam s podstatnou vrstvou, nepotrebujem, hej. Takže potom sme išli do Karnaku, no a to už asi neviem, čo mám, hej, jak vysvetliť ten chrám. To bolo to, jak som vám hovorila, že starých čias. To som asi ani nenahrala dokonca, ale nejaký ťukanec som určite v nejakom videu dávala. Som hovorila, že vysvetlím tú hierarchiu na chráme starom. A tam bola jeden typ hierarchie. Keď potrebuješ učiť ľudí, a dá sa povedať, už sú trošku poničení. To už bola hierarchia v prvej spoločnosti, preto je len plošná, dá sa povedať. Mal si nádvorie, ona není plošná, ona je prepojená jak druid aj hore, ale ty už to veľmi vnímaš ako. Ne? Takže bolo nádvorie, toto fakt ako to musím nejako skrátiť, ale to si dávam len ťukance, čo budem to. Bolo nádvorie, kde mohol prísť každý. A hladný, chorý, zranený, hej, tam si bol poliečený, nakrmený. Prečo si nebol hneď dávaný do svätyne, alebo teda do učebne? Jednak by sa zanášala, prečo? Hej, nedám ťa zableteného až do spálne, alebo chorého, hladného, ťa poliečím, nakrmím. Takže nádvorie, to bolo pre každého. A prečo len takzvané niekto bol pustený tam? No samozrejme. Jednak ten, čo sa chcel učiť, na čo by tam išiel ignorant, na čo by tam bol chorý, pre toho bolo predsa nádvorie. Tam si bol liečený. Hej? A tam už bolo, takže tam bola tá učebňa, živá učebňa zase, kde zakomponuješ niečo, že keď tam budeš sa pohybovať, tvoje vedomie bude premieňané, ty to vôbec dokážeš akoby uchopovať, počúvať, tak jak ja vaše vedomie musím premieňať, aby ste trebárs tú lílu alebo čo. No a bola svätyňa svätých. Ale ty si vedel, že zo svätyne svätých je zabezpečovaná svätyňa, nádvorie aj krajina. Tak jak druid sa vedelo, že druid je v lese, druidi druidov, hej, na okraji lesa sú trebárs liečiteľi, alebo trošku hlbšie v lese, oni väčšinou boli na okraji lesa, bola nejaká bylinkárka, hej, no to tu postupne. Takže to tam bolo, no a tam sme si vošli, tam sme si behali, tam som urobila, som sa smála zase, mám tu žiakov v škole mystérií, takže som si oživila celú karnatskú školu mystérií. Hej. Samozrejme ten chrám sa rozsvietil, potešil, to ste videli tú radosť, vy ste tam chodili v radosti, vy ste sa vznešenosť takisto, krása žien, krása mužov, tam som vám nemohla, pozrite, toto je narovno. Žena so svojím žezlom, muž
po prepáre, hej, to bol Carnegie ešte parádny. Tá vrstva, ktorú ja, hej, uvádzam. Áno, v nejakých časoch potom tam mohlo byť aj niečo iné, ale tie zobrazenia vypovedali krásne, takže vy ste sa tam krásne cítili, hej. No. Potom som vám vysvetľovala prečo tak. A potom tam bola tá vodná časť a tam som robila silný rituál, hej, pri tom Skarabári. A nešli sme len 7 okruhov, jak Egypt, urobila som tých 9 okruhov. Sme išli. A prečo oni tam mali, hej, od nás upočnali, že tu sa robil taký rituál, že 7-krát sa zatočili tam aj späť. Pozor, ona povedala aj späť. A ste si všimli, všetci turisti išli len. A len tak 7-krát sa zatočiť. Veď no pozor, no to bola cesta meditačná, ne? A dokonca hovorí, že keď si sa nespotil takto, len v linke tých centier, tak sa ani do tej vody nešiel, to znamená, sa to nepodarilo. Preto ja napríklad túto noc, hej, presne, ja sa potím tu na, ako čiste len na hrudi treba, alebo tu na, hej, podľa toho, čo spalujem z vás, alebo hej, to je trošku ináč, keď potrebujem, hej, spalovať. Takže to bolo to odkladanie. Potom sme išli, hej, sa vám ponoriť a potom zase naberanie, ale samozrejme pod majstrom. Bez zasvetenia to nikdy nebolo. Tak, jak ste si pekne tesne pred Egyptom čítali toho Paula Brahma, schválne som ho uviedla, aby ste mali trošku lepší rámec, ako tieto nezmysly, čo teraz hovoria. To bola krásna bytosť, ešte prenocoval, treba vo veľkej prímide. Krásne hovoril, že moja olovnica len po túto vrstvu došla. Ďalšie dvere neviem otvoriť. To je múdre takto povedať, nehrať majstra sveta, keď o tom nič nevieš. Ne? Takže to je múdre skonštatovať, alebo povedať ďakujem. Si môj mysl oslobodila od toho parazita. Ne? To ťa pozri, alebo že nasleduješ, alebo že si spoznal, že mám vyššie poznanie, veď to ťa neponižuje, nie? To ťa vlastne povyšuje, samozrejme. A ja tým, že ja vás mám vo svojej úcte, som vás povýšila. Len urazila mysel, mňa ponižuje. Ale ja som vás povýšila. Že ste zase hodní, nie? Niečo. Aj mužská, aj ženská energia, aj nejakej krásy, učenia a tak ďalej. Takže v Karnáku som potom robila, no a to nešli za mnou všetci, treba z tie kruhy. Ja neviem, asi na tebe išla Siska, išla Emka, išla Danka, išla. Aj ty si, hej? Bola. A ostatní čakali, ani si nemohol všetky rituály. A každému som adekvátny, ale z každého si získaval, hej? A potom som si dalo to zabrať, neviem, to bolo ako fakt v takejto skratke to rozprávame. Teším sa, ak vám to vyrozprávame priestorovo, aj o ničo o tom, lebo to bolo fantastické. Ale to je tak posvetné, to tak teší môjho ducha, že až mi je ľúto, že aj teraz môžem len také ťukaňce, ako by som to, hej, veľmi, že skoro zbytočne, skoro si hovorím, že fakt mám povedať vôbec, že sme tam boli, alebo ešte to už stopnem a budeme rozprávať inokedy, hej, ale len si to robíme ako taký zápis trošku, že hej. Takže a tú posvetnosť už cítite, už viete, ale ona je zároveň radostná, ona je zároveň fantasticky, čo sa, pri každom som si dala záležať, hlavne keď som vás na záver objala, to bolo to zasvetenie. Že ten majster ťa zobral do svojho pola a ja som počkala, som urobila buď 1 alebo 2 nádychy. Niektorí viete, že ste mali 1 nádych, ak som vás objala, a ja som si počkala, aby som priviedla do svojho satelitu to svetlo určité z nejakej dimenzie akoby poznania a vložila ti ho. Niekoho som na 2 nádychy, že na prvýkrát, že ešte nie, no tak som ešte podporila tvoje pole, že budem na teba, hej, a že hej, každému som doviedla. No a potom bolo pekne, ostatní nás čakali tam pri more v tieniku, hej, opretí. A hovorím, kto chce, hej, tak každý. A ešte aj Mina, hej, že môžem aj ja, tak on už úplne čakal. Od púšte, odkedy ja som bubnovala na Kryštálovej hore, ja som mala jeho úctu. Aj všetkých tých šoferov, čo sme mali. Úctu tých mužov, čo som mala vo výprave, som mala až od štvrtka. Od týchto som mala skôr. Jednak trošku majú povedomie, že hej, niekto tu môže robiť aj niečo iné, ale on to vnímal, on to videl. Hej. A na záver dal krásnu správu. Sme sa učili, ani to nehovorilo mne, ale Anička si bola sadnúť aj s Ali, s tou pani, čo nám zase pomáhala v Egypte to organizovať. A ona hovorí, že Mina sa vrátil úplne iný. On je úplne iný. A on mi hovoril, že o mne ako, hej, že tam sa hovorí, že keď niekto akoby je taký iný, takže má biele srdce. Hej. Tak ja som vám asi deň predtým alebo 2 vysvetľovala, že prečo biele zvieratá vás tak fascinujú.
o biely blev, biely slon. To je to, že je to nejak úplne inak. Je to to isté a zároveň je to aj v tej priezračnej kryštálovej čistote. Tak, jak ste žili tú bielú púšť, to bolo veľmi symbolické. Tam ste žili ozaj tú bielú realitu kryštálovú. Tak on hovorí to, ona nie, že má biele srdce, ona je biela pani, biela žena. Hej? Videl tu Galatier, komplet v bielom. Hej? Takže on tam stál, hej, prijal aj ten bosk, samozrejme som každému dala, hej, ten bosk. No a ešte krásne sa vrátim aj k Marošovi, aby mal radosť, vieš, keď bude počúvať. On to presne tam už bol v tej novej energii. Tam už nie, bol usmiatý, tam žiaril úplne ináč, tam ste sa z neho všetci tešili, on sa zo seba, ako keby ani neexistovalo tak. A tak to urobme. Jak nočná mora, bolo, nebolo. Fakt sme boli v takej oddelenosti a v takých hádkach a nezmysloch. Nie? On tam bol krásny, hej, som však preto to robím. Na čo? Ja som ho takého videla aj na Uglane. Aj keď, hej, tú vonkajšiu vrstvu, áno, ten skafander. Ale, takže on presne stával s tou vetou, ktorú mal, ja hovorím, chceš aj ty? On, a čo, ja som od macochy? A už sa dal krásne objať, hej, to skutočnou materskou energiou aj ženskou, hej, takže presne tak, takže hej, ja som sa musela usmiať, niektoré veci som nekomentovala, mne to tak ťukalo, ja som sa od ducha po ucho, hej, môj duch ako takto natešený chodil, hej, lebo ozaj v Egypte sme chodili tak, jak tá Aladinová lampa, že tu vidíš tú moju lampu a ja vyjdem tým duchom a urobím pre teba. Cez celý svet pôjdem hľadať tvoje stratené zložky, jak sme si hľadali, ťahali v autobuse. A jak ste čakali, nie? Aj Maroš, jak čakal, že čo už mu poviem, vtedy už to nasával, to už bol muž, ktorý na svoju inteligenciu konečne používa na naberanie múdrosti. To je to, že keď sa ti parazit pričlučne na inteligenciu, ja nemôžem úplne, ja by som zlomila jeho dušu, keby som mu úplne, hej, len dokázala, že ja som musela niečo zbudovať. A hej, a tá inteligencia teraz, to čo chcem, ja nepotrebujem len, hej, ezoterikou verím, že bude dobre, a podľa čoho? Spadol z trošky, alebo si sa s bolom zrazil, nie? Jak to vyzerá tu. Dovádzam naspäť inteligenciu, skutočné, ale poznávanie, vedomosti a tak ďalej, krásu. Takže som sa, hej, myslím, no a ja som si vtedy potiahla tie postracané časti duše, že skladám, nie? Takže to sa darilo nádherne. Už to skoro neviem. No a z toho sme potom ešte stihli ísť do Luxoru, ešte neblíka, ešte to už len poimenujem, ešte sme išli do Luxoru a na záver to Anička bola neoblomná v tom, aj keď chystali sme tento, takže ešte loď na Ponile sme sa plavili. Ale v ten deň sme si aj krásne už posedeli pri Níle a to pre mňa bola veľmi čarovná chvíľa. Niekedy aj také uprostred ako toho, čo by si nepovedal. Keď sme boli na ten obed a potom ja som si vyšla vonku jesť a potom som si tam dala kávu a vy ste všetci prichádzali. Ja som sa preniesla do tej doby, treba z tej Sisi alebo toho. My si tam kľudne sedeli, pozerali na ten Níl. Všetko bolo akoby, hej? A cez ten Níl, samozrejme Níl je veľmi symbolická rieka. Nech ten prameň, ak som hovorila, že teraz by sa mi najradšej sedelo, jak pri tom pramení Nílu, len rozprával, aby sa toto, hej, lebo je toľko toho teraz, čo aj vypovedať. Takže sme sa ešte plavili na plachetnici po Níle pri západe slnka. No a úplne nádherné bolo. Ráno sme sa zbudili, to som sa fakt zhovatala zase neoducha po uchu, to ste sa museli aj vy, ale som zbadala s Marekom na balkóne, už fotili. Nad to, no ešte sme chrám Hatšepsut som vynechala, ale tam sme boli, ten chrám som musela počistiť, tá hora sa rozsvietila. To už keď sme prichádzali do Luxoru, tak tá hora hneď zasvietila. To ste zase cítili aj v tom autobusiku. Hej. Tie energie trošku nás chceli odvádzať a tak ďalej. Ale keď som k nej prišla, tak všetkých vás zaujala viac tá hora, jak ten. Hej. To ešte je presne aj Maroš, no však, lebo už to vnímaš, to už rozpráva. Hej. Tam sme niečo, ale nehovorím, aj tam sme niečo urobili, aj som dala nejaké požehnania, tak budem to ďalej rozvíjať, aby som si to akoby z tej skratke nepovedala tak všetko. A na druhý deň sme vstali a na toho horou plno vzdušných balónov. A to je zase môj symbol. Ja vám to rozprávam pri prvej terapii, že čo robím pre teba, prídeš sa zaťažami a oheň v koráku. Ale pre mňa ten duch je vzácny, má stúpať. Ja vyháčem zaťažená. A mňa to na Kunovských sme odchádzali balón. Ešte predtým sme boli 2 roky dozadu v Tatrách balóny. Tam ešte ich len nafúkovali na zemi. Ne? Odchádzali sme z Trenčína, keď som vtedy vniesla. To som vtedy Kolnovské vniesla do Trenčína, či to bolo.
a myslím, že z Kulnovských sme sa, ne? Alebo niečo, hej, to sme išli trošku s Petrom, hej, aby videl, hej, niektoré veci mohol vidieť, že sa dejú. Tak tiež balón, hej, proste, takže plno balónov, hej, stúpalo, to bol krásny záber, aj vy ste dostávali také správy. Prečo až tak? Pretože toto je celá živá realita. Napríklad, keď som išla v tej hore Akramoha přes Furt, samozrejme, dvaja dravci vzlietli, a teraz ešte príde nás letka pozdraviť na to vzlietli, a zakrúžia, hej, tak lebo. A schválne to hovorím, aby tie mysle už, no lebo ja hovorím, teraz aj to máš na v sebe. Dôkaz, hej, takisto, hej, všetci. A aj Mároš, samozrejme, hej. A vnímal to, cítil, jak to na ňo stále, že to je väčšie, nie? Som vás dala do vašej veľkolepejšej podoby. Nie? Ale nedomýšľali, pozor, veľmi rýchlo viem, keď tam začne zase domýšľavosť, to už teraz veľmi rýchlo pôjde aj stranu. Takže z Luxoru sme ešte neskončili aj v Luxorskom kráme, ale to už som ozaj tam nenačítala, nezastavovala som vás, že idem pozrieť, lebo ozaj si to môžeme načítať aj inokedy, lebo to ani nešlo už toľko vám vypovedať. Takisto ste niekto boli toho rituálu účastní, niekto toho, lebo ani nešlo, aby všetky informačné polia ste stíhali. Do toho som chcela, aby ste si svoje, tak jak Anička mi hovorila, že treba potom v tom jeden že Tomáš ubazali, ale nakoniec, ale nemáte kam už obiesť. Áno, bol tam aj ten kód, že takzvané nebuď tu a buď tu so mnou. A dá sa povedať akoby vydieranie cez lásku. To nie je láska už. To je nejaké vlastníctvo, ale žiaľ, boli tu aj tieto kódy, takže aj cez tieto kódy sme išli. Ale nakoniec práve oni tam zažili to, naspäť akoby spojenie, že nie, teraz je tu nový muž a nová žena, ktorí sa môžu po novomu vidieť. Jak to budú rozvíjať, alebo čo s tým robiť, to je teraz veľmi otvorené. Ale keď sme mali spor, to je ani oddelené, ani spolu, ani od seba. Stále si držaný konfliktom. To je blbá realita. Ne? Takže, tak. No a takže z Luxoru sme potom išli na druhý deň ešte do Dendery. A to už ozaj teraz nebudem komentovať, len poviem, že sme tam boli. A na to sme končili potom v Hurgade pri mori a to sme mali takú odmenu. No prv sme mali ten skok presne, že čo ten spad spôsobil, tento veľkochov. Dostaneš na ramček a môžeš papkať a byť v ohradke. A more bolo vyčlenené 2x3 metre. No dobre, 5x8. Viac nebolo, ne, hádam ani. A ešte tam stal policajt, že za bojky nesmieš plávať. A keď niekto toto letí do Egypta ako all inclusive, takže sme vošli, teraz ten šok na všetkých z toho priezračného pola, ale mali ste vidieť ten kontrast, tak jak som tie karty vyložila Egypta. Hej. Ja sa potom vrátim, ani dneska vidíš, to ani nestihnem, ale jak vypneme kameru, ja vám ukážem. Aspoň kartičky. Hej. Presne v tom som išla. Úplne sme naplnili ten plán a teraz uvidíte, jak veľkolepejšie a vo vašich osobných príbehoch sa naplnil. A podaril sa ten prechod z toho, že ste sa mohli zažiť tak krásne. To, čo ste vy skutočne, hej, a vo veľa krajšie vrstve. Či muži, či ženy, z mužich sa cíti, fantasticky teším. Pretože sa to tak podarilo, že, hej, od štvrtka som jasala, jak som ich za sebou cítila, či v autobuse sa rozprávali, že to už bolo proste nádhera, hej. A takže sme boli pri mori, no a presne, hej, a tam zase Anička prejavila to, niekedy mohol si mať takú akoby aktívnejšiu energiu zadefinovanú, že to bude len dominácia, čo ma ovláda. Ale pozor, aktívna energia nemusí byť predsa dominancia. Je to aktívna energia, hej. Čiže všetci tak trošku sklesli v rámci aj môjho Viktora, že no to ako tu nás skončíme. Lebo ty, hej, to som bola, že chcem skončiť pri mori ako odmenu, a teraz ty máš dojem, že to akože, hej, na všetkých to trošku doláhlo, chcene, nechcene. Ale to more samozrejme hneď, dobre, že sme tam došli na večer, to more, všetko, to len tá ľudská societa, ste mali uvidieť, že toto je fakt príliš, už ani nemalá škôlka, to už je malý maluchov. Hej, že to nie je hodné človeka, aby sme takto definovali, že toto sme tu prišli na zemi prežiť a ešte ako all inclusive si to zaplatili, hej. Takže
No a Anička presne hneď volala, že chceme hovoriť na druhý deň. Chceme ísť, hej. A to hovorí, to už sa nedá všetko ako, hej. Jaké sa nedá? Kájo vstal pri Aničke, vieš, jak na spasenie čakal, že ty niečo urobíš, ty niečo, nie? A presne toto on s tebou zažil, nie? Ale dávno skôr na chate pod hviezdami. Jak prv tiež myslel, že ten Aničkin smiech a potom zistil, pekne ťa vystihla ľubka, že ty si jak to ovocie, čo nám dali tam, hej? Že prv máš dojem, že len také, a ho privoňaš, a on nemá výraznú, ale takú neodolateľnú, že ty ani nevieš povedať, že v čom je tá jej zvláštna esencia, nie? A ty takým iným spôsobom musí zachutiť Anička. No lebo to je trošku iné ovocie. Pekne to mala je, presne, hej. Lebo aj Maroš má napríklad nejakú domináciu a chceli vybavovať ona, ale keď to mali posunuté, a obaja aj Anička to predtým mala posunuté aj v nesprávnych polohách, ale ja ti to nechcem vyhodiť celé. Ja ti len chcem do správnej, lebo v tej nesprávnej ty aj urobíš akoby zo svojej esencie, ale ani nezažiješ poďakovanie za to zučinenie. Lebo si to robil na nesprávnom mieste, nie? Tak vlastne aj tak schytáš a ty sa rozčuluješ potom. Že tak som aj chcela, ale keď to urobíš, keď ti to prevediem tam, tak ti viem priviesť aj ten potlesk, aj to poďakovanie. Ne? Takže sme ešte boli šnorkovať, videli sme rybičky krásne, tak krásne podmorský svet, hej, ten oceán samozrejme. A sme sa viezli loďou, to bolo báječné, hej, krásne. A tu sme sa už do toho hotela vrátili, samozrejme o to už večer, Viktor prvek, daj mi 5 minút, a on, že dobre, však viem, že že urobím, nerozviniem o chvíľu pole, on, že viem, ale musím sa ísť prejsť, musím ísť z toho vyfúčať. Hej. A potom sa vracia od Nura a hovorím, že už sa ti to zase podarilo. Hej, lebo prečo? Ja ozaj všade, kde prídem, tak prídem s tou svojou, dá sa povedať, domovskou energiou. Tak nakoniec som všude zdejšia, ale ja ju rozviniem pre všetkých. Hej. Potom aj stôl sme si urobili na ľudia, nám už oni nachystali druhý stôl, sme mali slavnostnú večeru, nie? A všetko sme sa boli aj prejsť a odleteli sme domov. Takže to v skratke. No a ešte sme prileteli domov, ne? A ďalej sa vám odvíjajú moje príbehy. Takže teraz môžete niečo vy trošičku povedať. Fakt len som načetla, dokonca fakt niektoré veci som si až hovorila, že či ako mama taký literárne naškrtnúť, či si radšej nenechám, že budem každý deň zvlášť komentovať, ale tak sa tešia zase tí, čo tam neboli, do toho také veci zažívali, že videli, ako sme zrodili nové, nové vzťahy. Budem to veľmi vysvetľovať. Veľmi to vysvetlím práve na tej rozprávke Popoluška, lebo stále ešte budem robiť to porovnanie, že jak pod macochou, aby ste to už ani vy, inak aby ste neboli smutní, aby ste to nemuseli obhajovať, aby ste sa dokonca necítili trápne, že treba tak nerozumne. To pod tou macochou to vykazovalo to. Ale urobíme všetky prechodové rituály, tak jak majú byť, a na tých vyobrazeniach tých hieroglyfov a tých zápisov, či v tej svetovej robke, či v Karnaku, či v Dendere, vám to budem krásne ukázať, že prečo tá hierarchia, lebo len tak môžeš sa ozaj prežiť slobodne. Sloboda a moja nezávislosť je práve tým, že mám väzbu so všetkým. Keby som bola oddelená, nemôže to byť sloboda. To je tá karta Tarotu, aj Tarot som tam vykladala, lebo do Egypta Tarot patrí, hej. Takže to je tá karta tej pecipej hviezdy, toho diabla. Keď to nie je celé, bude to vykazovať utrpenie. Takže sloboda je, že som prepojená so všetkým a nezávislosť je to, že... A takisto im ešte, keď sme teda na tom letisku a keď som chcela toho Maroša povzbudiť, že nemusí očakávať, no najhoršie máš so mnou za sebou, ale aj ja, nie? A prečo? Lebo tvoja mysl, samozrejme aj mojej vonkajšej mysli pozerám, jak sa máme zase stretnúť. Tak jak som potom pri jednom obede hovorila, že prečo treba aj tých mužov do môjho pola, nech sa radšej vyhadajú so mnou. Aby ste sa menej pozraňovali, lebo keď sa partneri pozraňujú, sa ťažšie prekračuje, nie? Takže preto akoby to stiahnem na seba. No, ale som ich tiež upozorňovala, že toto je výprava, nedovolenka, nie, hej? Nie, že som tu za seba len ja a nič. Neexistuje byť len za seba. Nevieš sa oddeliť, tak by to takú blbosť, hej? Ale že môžeme byť tak, jak máme tu na uhlíkovú bázu nejakú, hej? A uhlíky, keď sa chrytia len vo svojich vrstvách, to
Treba, že len my futbalisti sa rozumieme, alebo treba aj len my ženy, ale len v jednej vrstve, alebo treba len, ja neviem, 50 ročný alebo niečo. A nechceš s inými, tak sa to otiera ako tuha. Sme veľmi, oddeliteľný, otierateľný. A ten istý uhlík, keď sa povytvára všetky možné väzby. Ja mám mať väzbu s takou ženou, mladšou ženou, s takou ženou, so ženou, ktorá má partnera, so ženou, ktorá nemá partnera, so ženou, ktorej umrel partner. Mám všetky možné varianty. Tým vytváram si ten diamant. Lenže ten diamant jednak obstojí, lebo má všetky tie väzby, jednak má podporu všetkých tých väzieb a jednak ja sa zažijem diamantovo čistá. Priezračná, môžem sa konečne zažiť. Keď mi to chýba, ja budem jak tu a v kuse niekde padne, v kuse ma niečo otre, pretože nemám všetky väzby tak, jak majú byť. Takže jediná sloboda existuje v prepojení so všetkým. Teraz uvidíte, prečo tak išli do oddelenosti po všetkým, lebo vedeli, že sa nezažijete. A takisto je, že či pod majstrom to len vieš tak konať. Samozrejme, že len pod majstrom tak vieš konať ako iná. Predstav, ako by sa ma žalúdok pýtal, či len pod telom teda vie tak konať. A že kde teda začína jeho sloboda a nezávislosť a čo teda urobil len on sám a čo urobilo vyššie vedomie tela. To je nezmyselná otázka, ne? Alebo že dobre, teraz už som si nabral, som bol pod majstrom na seminári a teraz už idem konať za seba, ako opäť jeden žalúdok povedal. Fajn, teraz som si už nabral a teraz idem za seba. Je to nezmysel. To je matrioškový systém, to nevieš rozlíšiť. Ale tak, jak žalúdok nakoniec koná sám za seba. Ale len v rámci väčšieho vedomia tela. Nejak inak sa nemôže zažiť slobodne. To je ten protimluv, čo ste tu mali, hej? Jak by sa žalúdok, si predstav, že žalúdok by si povedal, chcem sa zažiť slobodne. Idem sa oddeliť. Nech už mi. Lebo to potom je asi len tvoje, Evi, hej, čo ty robíš. No to by bola dominantná manipulácia, ale to by bolo to, že by som ťa mala na trubičkách ten žalúdok. Ale to nie je majstra, ale ťažko sa vám hovorila hierarchia, lebo ste mali túto predstavu dominantnú, že sa v kuse potrebujete vyčleniť, lebo teraz to už chceš zvládnuť sám a zažiť sa sám. To je ako keby ten žalúdok povedal, teraz sa už chcem vyčleniť a teraz sa chcem zažiť a zvládnuť to sám. On to môže sám zvládnuť len tým, že je prepojený so všetkým. A tak sa krásne zažije, absolútne slobodne, absolútne jedinečne. No, takže už teraz to dáva logiku, ne? Takže týmto spôsobom budeme ďalej rozprávať. Takže áno, matrioškový systém naspäť, ste v ňom, ste v novej mandále, preto môžem hovoriť, konajte a výsledky budú iné. Napriek tomu, že ste tam ako pokazané deti, ste naspäť pod výchovou, neznamená, že hneď viete všetko dobre robiť, ale že ťa budem vychovávať, alebo ťa mám rada, nie? Tak to je normálne, veď samorast bol vždycky z planieje, nie? Jak vás až presmerovali, vidíte ten pád? Ešte v 19. storočí by som mohla ľahšie hovoriť, že potrebuješ učenie. Normálne bolo ísť do Karnaku, že už som dospel, tak nie, že sa idem oddeliť od rodičov, nech už mi nikto nič nehovorí, jak ten princ má dojem, že to je dospelo, že už môže unikať do lesa a tých dvoch kamarátov, s ktorými si budú robiť ha. Hej? Ale že môžem bežať za väčším učiteľom. Doteraz ste mi robili učiteľa, mama s tátom, a teraz môžem ísť nasledovať majstra do Karnaku. Normálne doby boli, že za majstrom chodíš všade, kde ide. Lebo všade sa učíš. A keď je čas, tak ti urobí zasvetenie. A takto tebou ide krajinou. To boli staré školy. Treba aj východu, hej. Proste tí žiaci vedeli, že toho majstra budú nasledovať, kdekoľvek sa vyberie. Lebo vedeli, že v kuse sú škola a nevedia, kedy čom z majstra vypadne. Že ich práve učí, ne? Tak jak teraz. Ale bolo nachystané, či jedlo, či spanie, tak jak teraz sme išli. Ste išli v jednej veľkej škole. Celá výprava bola presne taká školská púť, školský autobus. Na záver sme mali jeden autobus, by sme boli v jednom, tento školský autobus ma ohromne baví. No ale aj v Karnaku, vy ste vstúpili do školy, každý mohol stať pred bránou. Pobehali sme to tam, hej. Takže je mnoho poliaktivované, budú vykazovať. No a veľká oslava v Egypte. Aj celý svet pozerá na Egypt, pretože Egypt sa rozžiaril iným spôsobom. A dá sa povedať áno. Určitým spôsobom ani nevedia, o čom hovoria, a určitým spôsobom sa presne hovorí o tom. Lebo toto je priestorová realita.
A ja nie som odkázaná na minulosť, budúcnosť, prítomnosť. Čiže ona živo reaguje na to, čo som robila. Takže, tak jak dokonca Ježiš hovoril, keď vstupoval vtedy do Jeruzalema, hovoril, nech ti kričia na slávu, nech ti nemávajú. Nechajte, keď nie, tak Boh teraz z tých kameňov dá kričať na slávu. Ne? Takže určitým spôsobom, keď sa tak podarili veci na zemi, tak je to rozjasané, že jak tá dožinková slávnosť, nech sa tešia všetky sféry adekvátne. Adekvátne celé, ako ľudia sú takto teraz. Je mi jedno, aký maličký, aký stratený, jakou nevedomosťou nakrmený, alebo jakým oddelenosťou, náspäť si v poli lásky tej väčšej matriošky. No? Takže do toho ste pod tretím slnkom, ja pre seba hovorím. Nejak si to názvem tu na, hej. Nematurujte teraz, že slniečko 1, 2, 3, hej. Ale a druhá vec, že zrazu zistíte, že tie moje komentáre boli ešte presnejšie, jak presné, jak ste si mysleli. Lebo labuť je labuť. Hej, tebe to teraz z toho trichtýža, tebe to dáva oveľa z toho kužela. Ty zrazu, keď vidíš tú ohromnú živú matricu, ale to je živšie pole, ako tu na ten priemet, hej. To je, neviem, jak to bude, toto je tam, hej, ohromne živé a tu nás ste mali priemety. Tak to proste bola fantastická cesta. Dobre, dáte ešte aj niečo, či toto vypneme a poviete mi niečo o sebe? Dobre, tak s týmto sa s vami lúčim. Môžete si kľudne urobiť poznámky, hej, body a dať mi, že Evi, nenačučíš nám o tom obývačku, alebo o tom táto téma, hej, alebo táto téma. To ste mali teraz len dané akoby základné body toho, čo sme tam robili a budem to ďalej. Máme krásne fotky, budem to rada na fotkách rozprávať, pretože vás jednak tam rýchlo uvedem. Jednak nemám čas písať knihu, tak jak Paul Brand, no? Lebo idem v takom tempe, že by to nestačilo a toto by som neviem, kedy vypísala. A druhá vec, že áno, túto technika mi umožňuje rýchly záznam robiť trebárs, hej, týmto spôsobom, alebo fotky, takisto tie fotky sú určité žiariče potom, ale žiari tá zem. Nemusíte už byť tak mutársky, že keď nemáš to alebo to, si v živom poli. Toto teraz bude vykazovať úplne tú ozaj živú realitu, ktorú ten svet javov, to som sa aj vás len pripravovala v tej líle, hej? No pripravovala, to je slušný výkon, hej, svet javov už žiť. A teraz som aktivovala a uviedla na zem aj túto satvickú mysel, preto zrazu rozumiete. Preto zrazu hieroglify hovoria, preto je, to samozrejme musíš úplne ináč čítať. Keď to bolo písané duchom, musíš to duchom čítať. Ináč, hej, tak a preto som vás trénovala na tých rozprávkach, aby som vám predviedla, jak tu sol na zlato, čo si tam čítal. A je tam ešte tá vrstva. Ešte tá, presne lievikovi. Ešte tá, ešte tá, ešte tá. No, aj hieroglyfy. Hej, môžem čítať dimenzie. Kto vie, ktorú úroveň, tak môže. Hej. A dokonca aj človek, ktorý treba zveriť nemusel, alebo Tolkien nemusel vedieť, možno mal dojem, že načítava z tejto vrstvy, z toho lievika a zapisoval to tu na do vás do knihy a predsa to niekto mohol uvádzať. Preto ja uvádzam to vysvetlenie ešte priestorovejšie, ako on to napísal, nie? No samozrejme. Veď to mi len urobil zápis, na čom by som to mohla vysvetľovať. Hej? A niektoré veci už nemohol uchopiť svojou myslou, tak jak Brandman pekne hovorí, tam sú dvere pre mňa. Hej? A do toho sme ešte tých 7 egyptských, ale tá sedmička nejako, to budeme mať dosť času vysvetľovať. Ne? Takže sa s vami s týmto lúčim a uvidíme, či to vôbec, hej, kde to... Ale možno to dám na YouTube, aspoň pre vás, ktorí už máte kostru a ja musím ďalej, nepoviem ti svalstvo, ale v svalstve idú cievy, hej, je tam nervový systém. Ja to fakt sa snažím zjednodušiť, ak sa dá. Ale ja mám viac dimenzionálnu, keď ju moc sploštím, ale na tú kostru už ti viem krásne dávať. No a tá satvická myseľ teraz už je parádne, lebo ty už vás učím tej novej mysli, aj tú vonkajšiu myseľ. Už vlastne, aké je skutočné premýšľanie. A to sa krásne proste od polky cesty sme išli úplne. Takže pozdravujem všetkých, Maroša zvlášť. Ale nie, on už to pochopí. Veď on má taký pekný humor potom v sebe, hej, on bol taký nadšený. Ja sa vždycky teším na ten váš humor. Potom na záver sme mali ešte dokonca tak, že sme si predĺžili odchod, ale už len v 2 izbách, takže sme sa všetci preniesli tak. A oni všetci v jednej posteli, vieš, som tak odfotila, všetci už. Nikto sa netlačil, tak jak som hovorila. Keď sú naše
A keď dobrí ľudia sa netlačia za veľa v meste, keď sú naše aury uzatvorené, ako Lečníkové ľudia. A zrazu nám všetkým bolo dobre. My sa pomestili, nikto sa netlačil. A šťastie nami prestupovalo, nie? Takže to sa podarilo, takže sa s vami lúčime z tejto spoločnej postele.